No, ak sa nenahnevate, spýtam sa najskôr na Matoviča, aby sme ho hneď a zaraz vyriešili. Vlastne predseda poslaneckého klubu mu podpísal ospravedlnenku. A budete akceptovať takéto ospravedlnenie? Dovolte mi taký luxus, že nebudem reagovať na tohto pána mediálne, ale poviem všeobecne, vždy 5. deň kalendárneho mesiaca sa posudzuje ospravedlnenka každého poslanca, oboznámim sa s ňou a následne rozhodnem ako predseda Národnej rady, robím to pravidelne každý mesiac. Má podľa vás poslanec právo na takýto protest, keby sme sa bavili o tom už aj všeobecne? Každý poslanec má nejaký mandát svojich voličov, zodpovedá sa im. Oni nás všetkých hodnotia, keď sú voľby a všetci sa musíme v Národnej rade znova uchádzať o ďalšie mandáty v najbližších voľbách a myslím si, že každý si zodpovedáme sám za svoj osud a tak ako aj za svoj život. A vy ste mali takú ambíciu pred rokom zlepšiť kultúru v parlamente. Dneska máme dvoch obvinených poslancov, jedného štrajkujúceho poslanca. Dá sa hodnotiť tá vaša snaha ako neúspešná? Budem vám oponovať. Skúste si pozrieť včerajší priebeh rokovania v Národnej rade, kedy naozaj doslova odsýpa prejednávanie zákonov, kedy sa znova diskusia v Národnej rade vrátila k odbornej diskusii. Myslím si, že vládla aj veľmi dobrá atmosféra. Opozícia aj koalícia dnes oceňuje opatrenia, ktoré boli prijaté z hľadiska procesov. Keď niekto dá procedurálny návrh, dá ho v písomnej podobe, o to ľahšie sa schôdza vedie. Sú určené limity. Viete dobre, že navrhovateľka, napríklad pani poslankyňa Bláhová pri svojom zákone spokojne v kľude rozprávala 3,5 hodiny. Viete dobre, že sme boli jeden z mála parlamentov, kde neboli stanovené časové limity. Napriek tomu sme parlament, kde sú jedne z najväčších časových limitov. V Európskom parlamente 2 minúty rozprávala europoslanec. Takže v každom prípade je pre mňa zadosťučinením aj to, že máme za sebou schôdzu europoslancov v pléne, ktorá zaujala aj iné parlamenty. Často som dopytovaný aj českými priateľmi, šéfom parlamentu, ako fungujú časové limity. Oni sami uvažujú o niektorých nástrojoch, ktoré chcú dostať do svojich rokovacích poriadkov. My sme mladá demokracia, nemáme takú históriu rokovania v parlamente, ale dovolím si povedať, že atmosféra medzi poslancami, nebudem sa teraz naozaj zaoberať jednotlivcami, pretože vždy aj v škole, v triede sme mali ľudí, ktorí proste neuznávali autoritu, systém, hodnoty. To nie je moja kompetencia. Ja nie som pedagóg v triede, ja som jeden z kolegov a poviem, že včera som sa znova utvrdil v tom, že to malo význam. Keď sa pozriete aj na naozaj na tú plynulosť toho rokovania, keď sa pozriete na množstvo iných vecí, ktoré sa nám v Národnej rade teraz podarili, tak som rád, že som tú cestu nastúpil. Ja som vždy o tom sníval, keď som videl sýpať injekčné striekačky, hádať sa, rozťahovať jednoducho billboardy poslancov, alebo, prepačte, často hovoria zástupcovia politickej strany SAS, že horálkový zákon a že je to smiešne. No viete, nie je smiešne, keď sedí poslankyňa v prvej rade, odbalí si keksík na rokovaní v Národnej rade, s prepáčením zacapie celé miesto, kde sedí. A miesto toho, aby sa sústredila na rokovanie, si užíva jedlo. Myslím si, že máme na to slušnú jedáleň. A to, že do sály dneska nie je možné okrem nápojov, notebookov, dnes nič iné donieslo naozaj oveľa slušnejšie rokovanie. Kauza listov by mala dnes pokračovať tým, že opozícia podá trestné oznámenie? Myslím si, že ja mám informácie, že je niekoľko trestných oznámení od občanov, veď už hneď prvý deň generálna prokuratúra dostala vysvetlenie Národnej rady. Ja som povedal, že je na mieste preskúmať akékoľvek pocity a postrehy ľudí, ktorí sa cítia dotknutí na právach z hľadiska toho, že im bolo zasiahnuté do práv. Vylúčil som svoju vedomosť o tej veci, vylúčil som úmysel
pri konaní a pri otváraní listových zásielok kohokoľvek v Národnej rade, pretože som informovaný odborne zdatnými ľuďmi, ktorými sú šéf bezpečnosti ochrany, kancelár aj šéfka právneho o tom, že postup pri každom liste, a ja ešte raz hovorím, tu sa otvára 32 tisíc, tu sa doručuje 32 tisíc listových zásielok, platí tu poštový zákon, ktorý sám pozná niektoré inštitúty nakladania s listovou zásielkou. Dokonca je tam paragraf, ktorý hovorí v poštovom zákone o tom, že vylúčené sú z obehu listy a korešpondencia urážajúca a iného charakteru. Treba si uvedomiť, že v apríli práve v predmetné obdobie sme tu mali 47 delegácií, boli sme vo vysokom stupne bezpečnosti ochrany, ktorý jednoducho je nutné dodržiavať. Neviem si predstaviť, že by sme podcenili akýkoľvek list a zamorili počas summitu, kedy tu bolo 47 delegácií, niekoľko stoviek hostí, 31 lídrov parlamentov európskych štátov, aby sme mali fiasko bezpečnostné alebo fopa, že by sa vyhlásil poplach z dôvodu zamorenej zásielky. Ja nehovorím, že všetko je vždy dobre, že kto robí, nerobí aj chyby. Určite niektoré ustanovenia mali byť lepšie vysvetlené, ale ešte raz zastávam názor, že ľudí treba brať na zodpovednosť, ak sa reálne preukáže napríklad v trestnom konaní, že schybili, zlyhali a potom vyvodovať zodpovednosti. Ja by som nechcel, aby sme žili v štáte, kde na tlačových besedách budú politici kohokoľvek obviňovať, popravovať, vyvodzovať zodpovednosť. Viete dobre, že aj v návrhu na moje odvolanie bolo nespočetné množstvo klamstiev od toho, že to bol cieľ mňa, ktorý to nedaj Bože číta, až po to, že šikanujeme opozíciu. To sú už veľmi odvážne a nebojím sa povedať až urážlivé tvrdenia, preto som rád, že nedošlo ani k otvoreniu tejto schôdzi na moje odvolávanie, pretože som jasne pred rokovaním aj na poslaneckom grémiu vysvetľoval celú pozíciu. Môžete po rozhovore so mňou ísť do podateľne a zistíte, že bol spôsobený stav, kedy dochádza v určitom momente znova k hromadeniu listových zásielok, pretože už tu nie je odvaha niektorých pracovníkov rozhodnúť o tom, že či poškodenú listovú zásielku otvoriť, či nie. Ako to posudzovať? Myslím si, že ani poslanci, ktorí toto kritizovali, dodnes nedávajú súčinnosť na to, aby prišli do tej podateľne a tých ľudí, ktorí o tom rozhodovali doteraz bez problémov, aby ukludnili a im dali nejaký mandát. Viem, že bolo prijaté ich množstvo opatrení na podateľne na to, aby sa vyšlo aj v ústretí v požiadavkám poslancov, ktoré sú nad rámec. Sú tu poslanci, ktorí zrazu tvrdia, že sú ochotní pri rizikovej listovej zásielke si na seba dať skafander. Ale chcem ešte raz povedať, som človek z praxe a nemám problém pristúpiť zodpovedne k riešeniu problému, ale odmietam systém kriminalizácie v politike, obviňovania za každú cenu, odkláňania problémov spoločnosti sekundárnymi témami. Ale ešte raz poviem, ani táto téma nie je sekundárnou, ak by niekto úmyselne konal, otváral listy a čítal. To sa ale v Národnej rade nedialo. Pán predseda...